kokos neexistuje, že prvýkrát, keď si prejdeš tú trať, tak si budeš pamätať podľa mapy, kde si bol. Proste tam je tak veľa emócií a tie zážitky, že proste aj keby si neviem, ja chcel, nezapamätáš si tú trať aj s tou mapou. Jedine, že by si bol nejaký kartograf, alebo ja neviem, tak možno, ale ja určite nie. Ide o to, že chcel som nejakým spôsobom zhrnúť ten uplynulý rok. Keďže ja tento rok som prvýkrát absolvoval jazdu na ringu. A Ducati! Panigale! Raz ju budem mať. Na 1000000%. To som už hovoril aj v predošlom podcaste, keď som rozprával o tom, že ako som si vyberal motorku a podľa čoho a bla bla bla. Keby ste chceli, link tu je, takže si to viete pozrieť, a ako začali moje jazdy na motorke, respektíve na okruhu. Stále nie som tam, kde by som chcel byť, kde je taká tá prvá moja meta, kam by som sa chcel dostať. Ale nakoľko tento rok som absolvoval na ringu 4 dní dokopy, to znamená raz panmoto, raz okruhárov, dvakrát som tam bol pršalo, takže som nejazdil. A teraz posledné dve voľné jazdy, ktoré boli v stredu a v pondelok. No a vzhľadom na to, že som absolvoval už aj voľné jazdy a veľa ľudí sa ma pýta občas na to, že ako to funguje na tých akciách, či už agentúrnych, alebo tak, čo sa týka najmä začiatočníkov, keďže nebudeme sa baviť asi ohľadne profesionálov. Tí to už vedia, majú to odjazdené a veľmi dobre vedia, ako to funguje. Ja som ambasádorom skôr takých tých začiatočníkov, ako som ja, ktorí nemajú ani potuchy o tom, ako to funguje, ale ich to fascinuje a chceli by si to vyskúšať napríklad. Cupra. A viem vám povedať jednu vec. Mám pocit, že už som to niekde aj hovoril v nejakom podcaste. Proste vyvarujte sa tomu, že by ste išli na ring. Je to zloba. Ak raz tam pôjdeš, pôjdeš závislý, závislá, jak... Nepoznám drogy, ale proste je to najhoršie, čo si môžeš brať. Nebudeš mať čas, peniaze, nič proste. Skončil život. A teraz vážne. Je to najlepšie, čo existuje. Čo sa týka jazdy na motorke. Ide o to, že jazda na okruhu je nepopísateľné. Proste to treba zažiť. To zbytočne o tom budem rozprávať, že aké je to super a neviem čo, pretože je tam strašne veľa rôznych emócií. Okrem toho, že je to adrenalín, endorfín, neviem čo, je to stres, najmä keď tam ide človek prvýkrát a nedaj Bože ešte sa vás začnú ľudia, ktorí tomu už rozumejú, alebo tam jazdia dlhodobo a majú časy a neviem čo, tak začnú riešiť to, že v ktorej zákrute si išiel jak a čo si tam mal zaradené a ukáž mi na mapke. Kokos neexistuje, že prvýkrát, keď si prejdeš tú trať, tak si budeš pamätať podľa mapy, kde si bol. Proste tam je tak veľa emócií a tie zážitky, že proste aj keby si, neviem, ja chcel, nezapamätáš si tú trať aj s tou mapou. Jedine, že by si bol nejaký kartograf, alebo ja neviem, tak možno, ale ja určite nie. A niektorí tí ľudia, ktorí tam boli prvýkrát a bol som pri tom a zažil som to, tak to mali rovnako. Proste
musíš si to odkrúžiť, proste najazdiť si to na tej trati a až potom budeš vedieť aj podľa tej mapy alebo podľa videa, že aha, tu som, toto ide, tamto ide, doľava, doprava, horizont, táto zákruta, neviem čo a tak ďalej. Inak veľmi mi pomohlo, a to sa musím poďakovať Peťovi Besedičovi z Italjetu, z Monkey's Moto, a keď sme boli na jedných okruhároch a prešli sme si to pešo. Bola tam aj Ema Lakiho dcera, mechanik Adam, pozdravujem aj s Luciou. A večer sme si to prešli. Pešo je to zabijak. Predsa len ten ring má 5, niečo kilometra, čiže chvíľu nám to trvalo. Ale na takej kolobežke, bicykli alebo niečom svižnejšom si to prejsť veľmi pomôže. Odporúčam. A teraz, keď sme jazdili na tých voľných jazdách aj s Peťom a videl som sa na kamere, že ako som tam išiel, aj sám povedal, že áno, je tam progres, síce som tam bol 4. krát, z toho prvýkrát to nepočítam. To je proste len zážitok, motáš sa hore dole, nemáš šajnú, kam ideš. Snažíš sa prežiť. Vyslovene sa snažíš len prežiť, dojsť do cieľa, nerozbiť sa. A druhýkrát, keď som bol, tak to som odjazdil 2 jazdy a motorka šla. Z toho raz som padol a druhýkrát bola poruchová. No a vravím, teraz som mal v stredu 2 jazdy a v pondelok 2 jazdy, čiže to nebola taká, že celodňovka. Ale napriek tomu je tam vidieť progres, že už idem inak do tých zákrut, už je tam iná náletová rýchlosť, nehovorím, sám Peťo mi povedal, že tá rýchlosť ešte je ďaleko tomu, čo sa tam jazdia napríklad v tých zákrutách. Jazdci, ktorí už majú normálne časy, v zákrute, kde sa dá ísť 190-200, a ja som si myslel, že jak som sa polepšil oproti tomu, čo ak som išiel predtým, že tam mám na tachometri 150, až kým mi nepovedal, že ten tachometer není originál a neukazuje úplne presne. A keď sme si to pozreli podľa BMWčka, s ktorým išiel za mnou, tak som mal rýchlo 120. Tak som bol trošku taký smutnúčky z toho. Ale verím tomu, že budúci rok to bude lepšie a lepšie a tak ďalej. Čiže asi tak k tomu všetkému, ale hlavný dôvod, prečo som sa chcel prihovoriť. A nielen to, že progres a že si to treba vyskúšať a motoškolu a blá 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 blá, kde to hovorím všade, v každom jednom poste. Či už si nájdete niekoho iného, alebo oslovíte Monkey's Moto, Jara Černého a tak ďalej, okruhárov a neviem čo. Je veľa možností, ako si to vyskúšať. Aj Pan Moto napríklad ponúka v rámci svojej akcie motoškolu. Ale jednu vec vám môžem povedať z vlastnej skúsenosti. Ak chcete riešiť motoškolu, ak chcete riešiť to, že nejako sa zlepšiť a tak ďalej, tak je to síce drahšie, to určite áno, ale individuálna motoškola je to najviac. A to samozrejme platí aj pre jazdcov, ktorí už vedia jazdiť a sú rýchli, ale chcú zrýchliť, tak ak máte inštruktora, ktorý vás poťahá, vie vám zlepšiť ten čas, pretože sa vám venuje individuálne. A ešte k tomu, keď to robí takýmto štýlom, ako sa to snažíme teraz robiť my, a rozbehnúť to, že okamerovať tie motorky, spraviť analýzu vďaka tým videám, že kde čo zlepšiť, kde to bolo dobre, kde to bolo veľmi zlé a podobne, tak vám to dá oveľa viac, ako keď sa budete len tak bezcielne voziť sám. A už duplom, a to je to asi najdôležitejšie, kvôli čomu som sa chcel dnes prihovoriť, a to je to, že
môžete síce ísť na Slovakering na voľné jazdy, ktoré sú tam každý štvrtok večer. Hľadám peňaženku, ale mám ju vzadu v taške. Stačí, že si vybavíte na Race Office kartičku. Ja keď som sa bol minul, alebo keď idete na agentúrne jazdy, to znamená Panmoto, alebo okruhári, alebo niečo podobné, tak vám to netreba. Pretože tam máte tiež nejakú inštruktáž a podobne, kde vám to vysvetlia, že čo a ako. Ale pokiaľ chcete ísť voľné jazdy, tak vám treba takúto kartičku, ktorú si vybavíte na Race Office. Sa tam zaregistrujete, bla bla, tiež asi budete mať pravdepodobne nejakú inštruktáž. A môžete potom chodiť na tie voľné jazdy, ktoré sú večer, polhodinovka, či hodinu, či ako to trvá, neviem. Ale môžete si zaplatiť polhodinovku a asi zajazdiť. Len je jedna podstatná vec. Ak idete prvýkrát na ring, tak nechoďte na voľné jazdy. Köszi. Passt, danke. Passt. Dankeschön. Tak nechoďte na voľné jazdy sami, pretože tak vám poviem, že stiahlo mi riť neraz, keď som tam bol v stredu. Teraz, keď som tam bol, už to bolo trošku lepšie. Ale napríklad v stredu, keď som tam bol, ono, keď idete na agentúrne jazdy, tak sú tam jednotlivé skupiny. Sú tam rýchli jazdci, Ačko, Bčko, Cčko, začiatočníci úplní, ktorí tam idú úplne prvýkrát, Dčko. A ste podelení podľa tých kategórií. Čiže nemôže sa vám stať, že vy si idete to svoje nejaké tempo, či už úplne pomalé, alebo rýchlejšie, a zrazu okolo vás preletí nejaká raketa, ty kokos. A vy si len poviete, že kde sa vzal, tu sa vzal, a zrazu stačí, že by som sa pohol o čosi a som mŕtvý. Nie je to úplne pravda, ale v tom momente proste sa zlaknete. A stalo sa mi tiež v stredu, že som si tak išiel to svoje tempo, ktoré ja momentálne mám, a zrazu prefičal niekto okolo mňa a som si hovoril, že ty vole. Na jednej strane je to dobré. Zvykáte si na to a snažíte sa v tom prostredí orientovať čo najlepšie. Ale tak, ako sme to aj potom rozobrali, sme sa o tom bavili, najlepšie je najprv sa naučiť tú stopu. Pretože vy, keď idete v tej stope na tom ringu tak, ako máte, tak sa vám nemôže stať to, že vás niekto nabere. Pretože na ringu platí jedno pravidlo, ktoré sa neustále opakuje v rámci takýchto rozhovorov, a to je to, že nestarám sa o to, čo je za mnou. Mojou úlohou je nenabrať toho, ktorý je predo mnou. Ale keď za vami ide jazdec, a darmo, že on vie jazdiť a je rýchlejší, ale vy, pokiaľ ste nevyspytateľní, lebo idete zľava, doprava, hore, dole, jak si práve zmyslíte, a nejdete tú ideálnu stopu, tak ťažko si vás načíta. On keď vie, že vy pôjdete po tej ideálnej stope, tak aj keď je rýchlejší, tak vás vie obehnúť mimo tú stopu. Hej? Alebo niekde, kde proste mu dáte na to priestor. Ale pokiaľ vy budete blúdiť hore-dole, tak on si bude myslieť, že vy teraz pôjdete tam, tak vás chce zobrať z druhej strany, dajme tomu, alebo niečo, a zrazu mu vpálite do cesty. Preto je to nebezpečné. A preto si myslím, že prv, než pôjdete na ten ring si zajazdiť, tak skôr cez nejakú takúto agentúru, alebo teda v rámci tej agentúry tú motoškolu si skúsiť, aby ste nadobudli aj vy tú istotu, hej? Ale zároveň, aby ste neboli nebezpečenstvom jednak sami pre seba, jednak pre ostatných. To je asi veľmi podstatná vec. Ak by ste mali akúkoľvek otázku,
pripomienku, postreh alebo čokoľvek, tak kľudne buď komentár alebo správu. Ja budem len rád, ak na to budete reagovať, ak budem vedieť, či už či sa vám páči to, čo sa snažím nejakým spôsobom sprostredkovať, alebo tak. Alebo ak budete mať nejaké otázky, ktoré možno neodzneli, nejaké odpovede na to, čo by vás zaujímalo. Ak budem vedieť, tak vám odpoviem. A ak nebudem vedieť, tak zistím a odpoviem vám taktiež. Takže ďakujem vám veľmi pekne, že to sledujete. A budem vám ďakovať ešte viac, ak tu budete aj nejakým spôsobom zdieľať a komentovať. Ja vám ďakujem za pozornosť a hlavne opatrne všetci. Netreba si príliš ulietať a myslite na to, že kde jazdíte, kedy jazdíte a ako jazdíte, aby ste jednak neohrozovali seba, ale hlavne neohrozovali ani tých ostatných. A najmä v cestnej premávke. Čus.